V Dolnom Kubíne sa zišla vodnoslalomárska špička. Ostatný víkend sa totiž nesol v znamení významných pretekov. Športovci prišli na Geceľ bojovať o popredné miesta v prvom a druhom kole slovenského pohára v slalome, v prvom kole slovenského pohára v šprinte a v treťom kole slovenského pohára v zjazde. Preteky v zjazde a v šprinte boli zároveň nominačnými pretekmi do mládežníckej reprezentácie na majstrovstvá Európy juniorov a majstrovstvá Európy do 23 rokov, ktoré sa budú konať v augustu v macedónskej Skopii. Máme tu vyše 220 štartujúcich zo 4 krajín. Aj olympijskí medailisti, je tu aj Maťo Beňuš, Kubo Grigár, sú tu aj špičkoví pretekári, takže účasť je hojná. Kategórie sú ako obvykle, čiže kajaky, muži, kajaky, ženy, single ako kánoje jednotlivcov ženy, kánoje muži a C2 a C2 mix je nová kategória. Dĺžka trate je nejakých 200 metrov, brán je 22. Tá trať v Dolnom Kubíne nie je náročná, hlavne pre tých zahraničných a pre tých najlepších, ale je to taký dobrý rozbeh pre túto sezónu. Pre nás sú to také prvé testovacie preteky. Tento Dolný Kubín je vždy taký test fyzickej pripravenosti. Ukáže sa, kto čo robil v zime, kto ako na tom je. A je to vlastne taká vstupná brána do sezóny. Z počtu účastníkov je to jeden z najväčších ročníkov, ako máme 220, to je vlastne ešte rekord, čo tu je v Dolnom Kubíne. Je to veľmi náročné, museli sme upraviť program, začíname už o 8 ráno, končíme až večer o pol 8. Musí to byť troška aj trpezlivosť pre rozhodcov, pre všetkých, ale chvála Bohu, nám počasie zatiaľ vychádza, je slnečno, neprší nám, takže o toto je lepšie a hádam sa to všetci zvládnu z úsmevu. Bolo to náročné dneska? Je tu silná konkurencia, sme tu vlastne všetci skoro najlepší zo Slovenska a je to super tréning. Takto hneď prvé preteky z jary a trošku to ukazuje, ako sme, čo sme robili cez zimu. A ja osobne idem z plného tréningu, takže som prišiel unavený už sem na preteky, ale vravím si, že najlepší tréning sú preteky, takže teším sa na zajtra. I'm feeling good because I... Cítim sa skvele. S kamarátom z nášho klubu sme prekonali svoje osobné rekordy. Trénovali sme v Liptovskom Mikuláši dvakrát denne. Sa mi išlo veľmi dobre. Dneska sa mi išlo dosť dobre. Nešlo mi to úplne najlepšie, ale hádam, to bude dobre na budúce. Sú to vlastne pre nás nie je moc dôležité preteky, čiže je to hlavne o tom, aby sme si užili. A keďže je to aj spomienka na starého otca, tak aby sme mu kúsok úcty prejavili. A mne sa išlo veľmi dobre. Kúsok som teda musela aj popadľovať, keďže tá voda je tu povečne taká stojatá. A ja hodnotím svoje jazdy zatiaľ dobre, postúpila som do A finále, takže všetko ako má byť. Ako už Soňa načrtla, preteky, ktoré sa konali v Dolnom Kubíne, boli zároveň aj memoriálom jej starého otca, Miroslava Stanovského, ktorý do nášho mesta priniesol tento šport a odštartoval tak éru tunajšieho vodného slalomu. Otec založil tento klub v Dolnom Kubíne. Prišiel do Dolnom Kubína v 70. rokoch a vlastne v 70. roku založil tento oddiel, tento klub a v podstate vodný slalom by na Orave asi určite nebol. Ja si spomínam vlastne na to, že ja som na lodenici vyrastal. Ja, môj brat, moja sestra a pre nás vlastne vodný slalom to je vlastne celý náš život, celé naše detstvo. A tým pádom ja si myslím, že zaslúženie je toto memoriál a hlavne pre nás je veľmi dôležité to, že máme vlastne ďalších pokračovateľov. Tie spomienky, no pamätám si, že veľa krát s nami chodil na vodu, minimálne popri nás, keďže otcino mňa trénuje, tak on vždycky vlastne stal pri nás. Bol príjemný pán, ktorý vlastne pomohol vždycky svojim vnúčatám a svojim deťom. Miroslav Stanovský vychoval mnoho úspešných vodnoslalomárov, ktorých mená sú zvučné nielen doma, ale i v zahraničí. Pod jeho taktovkou sa tomuto športu začali venovať aj jeho synovia a tí aj naďalej pokračujú v jeho šľapajách. Tréningy v réžii Miroslava Stanovského mali aj svetlé, ale aj tmavšie chvíle. Prísny, zároveň niekedy benevolentný a tak klasika ako každý otec, nie? Takže je dobre aj zle. Bol veľmi inteligentný človek. Bol veľmi tvrdý človek, mal nejaké svoje pravidlá, ktorými sa riadil. Vlastne čas tej práce, ktoré ma on naučil, tak ja sa snažím tiež aplikovať vlastne na mojich deťoch. To, ako sa cez víkend v Dolnom Kubíne darilo jednotlivým športovcom, si môžete pozrieť na uvedených webových stránkach. Najbližšie preteky v našom meste budú začiatkom septembra a pôjde o vrcholné podujatie, konkrétne majstrovstvá Slovenska žiakov.